to svetlo na tom kurcaku. Čo ti dáva? A tá mesbejská rypalná pomáha im to Čo ti dáva? Môžeme pomôcť? Víte, poslal do... No. Vieš, ale zober si, koľko toho plastu ide do luftu a to je tak dobré na to ovzdušie. No. Wow, to sa rypala. Dá, hasí ho z boku. Čo? Jo, hasí z boku Tak ale trochu. úplne zarobíš dobrá. A dám mi. Dobre, som to chápať. A smrdí to kvalitne. A z ďalky to vyzerá, keby to bolo neviem čo, ty kokos a odtiaľ to nechceme. Poďme trocha hej doľava. Pri tú lampu. Či? Tebe tu je teplúčko. Čo už? A čo tam je toľko? Len tak musí horeť, ty kokot. Plast. Jebe, ale koľky? Veľký. A to len tak neuhasíš. Keby aj tá budova sa chytila, to by bolo riadne plamene. Ja to vidím na to, že niekto má tu dlhý čo by sa prinesel zapáliť? Poď,